Zdravím ťa o môjho videa, zdraví ťa Toxprot a vítam ťa pri tomto kanále. Áno, potles si poprosím, potlesk, áno, ďakujem pekne, ďakujem. Áno, a tu vlastne, ako to povedať, vítam vás u môjho ďalšieho kanálu, alebo skôr prvého, kde budem natáčať videá, herné a možno niekde sa aj zatúla nejaký vlog. Uvidíme. No a zatiaľ som iba začal 8 odberateľov, lebo už to bolo predtým niečo rozbehnuté. Jedno video, za to 8 odberateľov, čo ti dáva si normálny kamarát. Už sme za jedno video 8 odberateľov zrobili, no. A to bol pranka, ale teraz sa to vymazal, lebo tu je Toxprot. A tak to vedem nový klan, Toxic klan. Keď chcete, pripojte sa, napíšte si prednik Toxprot clan alebo Noob Murders do Ghost Recon hry. Ak kto nevie, aké je to, tak je to táto hra. Presne tak a chcem vás pozvať do môjho kanálu, aby ste si mali niečo z toho, aj robím to pre ľudí, nie pre sám seba. A kade tady nejaké odbery môžu byť, nemôžu, ale očakávam to. Každý očakáva, že by youtuber mal nejakých veľa odberateľov, moc extra. No ale tak ja od toho nečakám, lebo už viem, aký je YouTube svinia. No ale skúsim to ešte raz. Takže dúfam, že mi budete držať palce pri odštartovaní tohto nového kanála. No a zatiaľ čau a uvidíme sa v ďalšom videu.